Ludia, zdravím vás u nového videa. Dneska hrám Murder Mystery 2 a dneska si dáme takú challenge, že nemôžem sa dotknúť skúsme dať, že červenej. Nemôžem, mám červenú mikinu, ale červená sa nepočíta. No a ideme akurát na hru. Nespavol som sa na červenej, akurát som innocent. To sa mi moc nepáči. A tu už vidím červený kontajner. Takže toto radšej ani nepôjdem. A toto bola nejaká úplne krátka hra. Ja ich tam zatvorím a to už som sa toho nemohol dotknúť. Ale aj tak som sa nedotkol. A ideme vybrať teda mapu, ale máme tu jeden problém. Vidíte, že tu je červená podľaha a ja nemôžem vstúpiť na červenú. Takže to keby som na ňu vstúpil, tak potom by som aj tak zomrel. No tak neviem, ako to teraz vymyslíme. No a ináč Gioby snad nevybrali House 2, lebo keby som sa spavol na červenej, tak to by už určite končilo. OK. Ľudia, ja si dám ešte jednu šancu a akože to neplatilo, hej? Tvárme sa, že to neplatilo. Tu je teda červená podlaha, na ktorú nemôžem ísť. No a teraz ja sa môžem pohybovať maximálne iba v priestore, kde je originálna podlaha. No a vlastne ten murder ma zabil. Barme sa, že to bola akože ruka, hej? Ruka to bola a akože tu je tiež červené, takže ani toho sa nemôžem dotknúť. No a ja zatiaľ idem sem, ale nemôžem, lebo tu je zas táto podlaha. A murder sakra vyhral. A tam leží ešte aj bambitka. Pozrieme sa na levely. Nevím. No. On má červené vlasy. Ale keď na ňu vstúpim, na tie vlasy, tak to sa nepočíta. Tak ideme teda vybrať mapu. Tak nejdeme. Nie, oni to na schvál vybrali. Oni to na schvál vybrali. Oni to na schvál vybrali. Oni vedia, že ja točím video a nemôžem sa dotknúť červenej podľahy. A oni ju preto dali tú mapu. Prosím, nech sa nespadnem. Yes. Á, toto sa mi už velice páči. No. Ľudia, ako to teraz vymyslíme, neviem. Vymyslíme to tak, že keď bude murder, sa nemusím, že akože potom keď bude murder, tak akože môžem sa dotknúť všetkých farieb a keď budem šerif, tak sa nemôžem dotknúť červenej a teda keď budem innocent, tak sa tiež nemôžem dotknúť. Tu sa robí zo mňa srandu. Uvidíme, aký je level. No lebo ja ani neviem, čo tam robila. Ja nevím. Takže ešte akože nekončí video, hej? Ešte teda akože stále pokračujeme.
A ináč... Ja sa pozriem, koľko mám peňazí. Môžete to aj vy vidieť. A máme 407. A keď ešte raz vyberú nejakú mapu. Dobre. Ja vyberali takú mapu, že, ktorá je úplne ťažká. No, tak som teda zvedavý, že kto to vyhraje. Buď Murder, Inocenti, alebo Šerif. Uvidíme, ale hen tie dve, tak oni sú iný jazyk. Uvidíme, že kto je šerif a kto je murder. Ináč, keď ste nevideli, tak keď vidíte, tak aj hore vo popisku máte karty a keď ste nevideli minulé video zo Grove a Garden, tak rýchlo to poďte napraviť, alebo radšej poviem, poďte napraviť, lebo keď to nenapravíte, tak bude zle. Si sadnem a budem hádať na vás mrzku. No, skipkujem. Čo? Ani neviem, kto to bol. Ja som ani Murdera nevidel, proste nikde. Bet. No jaký bezhlavý a bezdomovec. Nerozumiem. Ja to nemôžem. Ne, oni to vyberajú na schvál. Oni to vyberajú na schvál. Ne. No piu. Ne, House 2. Ja nechcem. To sa nepočítalo. Šerif? OK. Budem to mať síce ťažké. No, to sa nepočítalo, keď som sa spadol na tom istom mieste. Neviem. Ale to bude ťažké. Teraz, lebo ja môžem chodiť. Už aj nikto mŕtvý je. Kto to je? Mám banditku. Nebojím sa nikoho. Who is here? Ne. To musím takto. Mám. Ne, to sa neplatilo, lebo ja som nemal kde ísť. Ale ako ja to vymyslím takto. Keď budem šerif, tak tiež akože môžem ísť na červenú, lebo keby som nemohol, tak potom akože by som to mal ťažšie a ináč ja sa nikoho nebojím. Ale tam je Murder, vy nevidíte? No, to bude ťažké. Tak to vymyslíme ľudia, hej? A ešte tam ide ku mne kempiť. Určite sa mi ešte aj vysmievať bude. Ty jedna zmrcha. No, sajka.
máme 2 sajka. Zabiju. No, come on. Ale prečo tu? Uj. Schovaj sa. Schovaj sa. Oh. Bože môj, ona ju nechala vyhrať. To je... Ja to ani nemôžem povedať. Ľudia. Hej. The Tamers. Tak a ideme vyblerať mapu. Nejdeme. Ne, on ma tam chcel strčiť. Som sa dostala aspoň tu. Ja som si dal nejakú shift lock a som sa prebudovala až sem. Teraz si tu sadnem a budem tu papať z mrzku. Emuringa. To sa nepočítalo. Ľudia, to sa nepočítalo, mňa to tam stále spavnuje. Ne, nemôžeš byť ty. Ne. To ale bude úplne ťažké. Uvidíme, kto akože asi bude murder. Akože ja nevím. A rád by som už skončil. Proste zivím. Tak ja idem vybrať mapu. Tak nejdem. Nejdem. To sa neplatí ruka. Ľudia, ako môžete vidieť, tak ja som išiel takto. Takže dneska to musíme ukončiť. Ak ma odoberáte, tak díky. A ináč teda dnešná súťaž teda končí. Tak ja sa s vami lúčim. A pozdravujte rodičov. A keď máte aj sestru alebo brata, tak pozdravujte aj sestru, aj brata. No, a teda aj svojich starých rodičov, aj svoje babky, detkov, proste všetkých, čo poznáte, tak pozdravujte a ja vám ďakujem za dnešné video. Dnešné video teda bolo dobré, tak ja sa teda s vami lúčim a teda užívajte zbytok dňa.